Táto výstava je vyvrcholením takého dvojdňového snaženia našich výtvarníkov, ktorí po 2 dni kreslili, malovali, zaučali sa do tajov rôznych techník pod vedením skúsenej lektorky pani Hufkovej Bódiovej z Kremnice. Bola to úžasná akcia, na ktorej sa zúčastnili postihnutí z rôznych zariadení z celého kraja. Arteterapia, ktorú robím ako lektorka po mnohých zariadeniach, vždy by mala viesť k tomu, že nikdy nehľadáme umelca, ale vlastne umelca vidíme v každom jednom dieťati. Není dôležité to dielo, ktoré vznikne na konci, aj keď to vznikli dnes krásne diela, ale je dôležitý ten proces. Robili sme mozaiku ako taký obraz duše. Oni vlastne nevedeli od začiatku, čo idú robiť. Keď si namalovali krásnu prácu, tak potom ho museli rozstrihať. A malo to taký terapeutický zámer, že vlastne aj to, čo sa pokazí alebo zničí, znovu sa dá preskladať a aj z toho niečoho zničeného v živote sa dá vždy poskladať niečo nové. Druhá technika bola uvoľňovacia maľba, kde mali možnosť najprv lineárnymi čiarmi dať do seba von niečo, čo cítia, aký majú momentálny subjektívny pocit, a potom tieto lineárne čiary vymalovali farbami, ktoré momentálne v ten pocit preferovali, alebo proste, ktoré sa im páčia. Dnešné stretnutie bolo veľmi zaujímavé v tom, že klienti, teda okrem toho, že mali možnosť vlastnej autoreflexie a mali možnosť sa vyjadriť, mali možnosť vidieť aj, čo robia klienti vedľa nich a teda porovnať svoje práce, a keď sa pozrieť na galériu prác, ktoré dnes vznikli, tak sú úplne nádherné. Boli sme tohto roku podporení grantom z Ministerstva kultúry Slovenskej republiky a vďaka nemu sme teda mohli urobiť toto podujatie. A nie len toto podujatie, ale mali sme aj iné podujatie pre skupinu zdravotne znevýhodnených občanov. Tieto deti alebo títo ľudia nám ukazujú, akú máme dušu, aké máme morálne vlastnosti, aké máme srdce, akú máme empatiu, a je to veľmi dôležité, pretože aj nám pomáhajú objavovať to, čo možno by sme inokedy neobjavili. Do budúcna samozrejme plánujeme ďalšie takéto podujatia, lebo vidíme v nich veľký zmysel. Myslím si, že umenie je takým tmelom, ktorý stmeluje také tie najlepšie životné situácie a životné príbehy. Budeme sa tešiť, keď v roku 2023 budeme aspoň tak úspešne v tomto pokračovať, ako sme to tohto roku začali.